Tak, neviem, dneska som... A čo vy to tu predávate také pekné? Jo, jaká pekná tu výzdoba, som si všimol hneď to. Ma to hneď tak zaujalo. Ó, krásny boxík, tam máte, tam vidím, pekná sviečka. No ja by som si dneska nechcem toto, ale chcel by som si kúpiť jednu túto soľ, krásnu do kúpeľa, a ešte jednu túto bombu. Vás poprosím. Aký som dlžný? 7 eur vám dám. Dobre, tak nech sa páči, toto je od nás. Dáme vám aj taký dáček, čo teraz dávame všetkým. Ďakujem, to sa moje deti potešia. Daj? Ďakujem veľmi pekne. Chceli by ste ešte na to balíček, či... Môžete mi to zabaliť, prosím vás, lebo mám plné ruky teraz. Ďakujem vám veľmi pekne. Tak ale sú to sačky papierové. V pohode, jasné. Ďakujem vám, dovidenia. Dovidenia. Jaj, krásne mi to zabalili. Super obchod.